Keď poviem feminizmus, polovica z vás si predstaví hrdé ženy, ktoré sa v 60. rokoch postavili útlaku a vybojovali si napríklad právo vodiť. Druhá polovica si predstaví polonáhé ženy s modrými vlasmi a chlpatými pazuchami, ktoré sa rozhodli usporiadať orgie v múzeu. Málo ktorý pojem je tak široko a šialene prekrúcaný, zneužívaný ako feminizmus. Takže skúsme si v tom urobiť poriadok. V roku 1791 Olympe de Gouges, ospravedlňujem sa Francúzom, spísala deklaráciu práv žien a občana, kde žiadala, aby ženy mali rovnaké práva ako muži. O rok neskôr ju za iné politické aktivity stiali gilotínou. Ďalšou odvážnou ženou bola Mary Wollstonecraftová, to sú mená, ktorá napísala knihu Obhajca ženských práv. Tam sa otvorene vyjadrila o tom, že ženy nie sú len prívesok muža. Tam ju našťastie muži nepopravili. Významnú rolu tu hrali aj černošky, ktoré nebojovali len za práva žien, ale taktiež bojovali proti rasizmu. Napríklad Sojourner Truth sa narodila ako otrokyňa a bola jedna z prvých žien, ktorá vyhrala súdny spor nad Belochom. Okrem toho viedla aj krásny kresťanský život, takže Sojourner, máš u mňa niekde kávu hore v nebi, vlastnoručne ti ju natrám. Mnoho žien neúnavne bojovalo a postupne si získavalo rešpekt. Prvá vlna feminizmu bola hlavne o volebnom práve vlastniť majetok a prístupe k vzdelaniu pre ženy. V 60. rokoch pribudlo veľa žien, ktoré mali kvalitné vzdelanie. Chceli si ho uplatniť, rozvíjať a pracovať so svojimi vedomosťami. Lenže na ženy sa vtedy pozeralo tak, že seď priplatní a bar. Betty Friedanová napísala knihu Ženská mystika. Žena s vlastným životom, zamestnaním a sebarealizáciou si bude vedieť oveľa viac užiť aj postavenie manželky a matky. Dobre, nie? Každopádne v 60. rokoch sa menili spoločenské pohľady, ženy upozorňovali, protestovali a kričali, že ja môžem mať aj iné záujmy ako starať sa o chlapa. V roku 1963 sa podpísal zákon, že za tú istú prácu ženy budú dostávať rovnakú mzdu ako muži. Začalo sa riešiť domáce násilie a ženy sa začali objavovať vo vedúcich pozíciách, aj keď zatiaľ len tie biele. Prišlo aj na masívne užívanie antikoncepcie a podľa niektorých zdrojov ju užívalo až 80% žien. Po druhej vlne feminizmu sa na ženy pozeralo ako na rovnocenné partnerky, nie ako na služobnice mužov. 90. roky. Tu sa riešia témy ako násilie v manželstve, sexuálne obťažovanie na pracoviskách alebo LGBTI práva. Taktiež sa tu podporovala voľnejšia sexuálna morálka a interrupcie. Venovalo sa aj queer ľuďom, ktorí sa označovali ako ženy. Lenže tu už sa feminizmus začína trieštiť. Napríklad J.K. Rowlingová je tiež feministka, no ostro sa vyjadruje proti tomu, aby sa queer ľudia označovali ako ženy. Vzniká tak niekoľko smerov feminizmu. Píše sa rok 2012 a feminizmus je silno ovplyvnený internetom. Vznikajú kampanie ako Me Too alebo Time's Up, ktoré otvárajú otázky o skrytom sexuálnom násilí. Rieši sa aj nenávisť a obťažovanie na sociálnych sieťach. Tlačí sa na to, aby vo filmoch vystupovalo dostatočné množstvo žien a rieši ďalšie postoje okolo LGBTI komunity. A táto štvrtá fáza ešte stále prebieha. Slovo feminizmus sa väčšinou používa ako palica. Z jedného extrému je to človek, ktorý má ku ženám absolútne hrozné správanie. Tak táto žena si nezaslúži nič iné, len pomenovanie suka. No namiesto toho, aby sa zamyslel, povie: nebudem sa zaoberať uzjapanými polonahými ženskými, ktoré obťažujú farára v kostole. A toto extrémne správanie niektorých feministiek použije ako výhovorku na to, aby sa mohol naďalej správať k ženám ako idiot. Na druhej strane tu máme feministky, ktoré namiesto toho, aby sa nad sebou zamysleli, že možno to už trošku hrotím, a tak každého, kto s ňou nesúhlasí, označia za piatočníckeho burana z minulého storočia, ktorý by najradšej všetky ženy ovládal a manipuloval. Je to jednoduchšie, ako si povedať: v tomto sa možno mýlim. Ja osobne sa 100% stotožňujem s myšlienkami prvej vlny feminizmu. Mám rád aj väčšinu postojov druhej vlny, no s treťou vlnou už výrazne nesúhlasím a štvrtá vlna, no. Každopádne veľmi si vážim každú ženu, ktorá aktívne bojuje a chce zmeniť túto spoločnosť k lepšiemu. Aj keď to robí podľa mňa zle, ale vážim si. A reálne niekedy má väčšie gule ako ten chlap. Ale kľudne ma zničte v komentároch, ak som niečo povedal zle, ja si to rád prečítam.